uvádzať Božiemu slovu. Božiemu slovu, ktoré keď Pán Boh posiela, nikdy sa k nemu nevracia na prázdno. Ako to píše aj Izaiáš v 55. kapitole. Dnešné Božie slovo nás bude viesť ďalej k tomu posvetenému životu, ako sme i uplynulú nedeľu začali, keď sme hovorili o Ježišových etických imperatívoch, také cudzie slova o jeho napomenutiach k posvetenému kresťanskému životu. Dnešné služby Božie začneme predspevom Najsvetejší a budeme pokračovať poriadkom a piesňami, ktoré budú vypísané. Najsvetejší
Dnešné sveté nedelné evanjelium Ježíša Krista, napísal evanjelista Lukáš v 6. kapitole. Nesúďte a nebudete súdení, nepotupujte a nebudete potupení. Odpúšťajte a bude vám odpustené.
ako je od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Slova písma, ktoré budú pre nás základom kázne, máme v Lukášovi v 6. kapitole vo verši 37 takto. Nesúďte a nebudete súdení. Nepotupujte a nebudete potupení. Amen. Toľko je slovo písma. Sestri a bratia, Božie slovo, ku ktorému nás dnešná nedeľa smeruje, je pravidlom života. Ukazuje, ako nás Boh miluje, čo pre nás všetko vykonal a ako od nás chce, aby sme žili tak, aby sa nám darilo. Spomínali sme už, že etika je tu na to, aby sme mohli žiť ako spoločnosť pokojnejšie, láskavejšie, ohľaduplnejšie, s láskou. A aj Pán Ježiš napomína k životu, ktorý moderným jazykom môžeme vyjadriť pojmom etický. Životu, ktorý biblickým jazykom nazývame posvetený. Životu, ktorý prijatú Božiu lásku nesie do tohto sveta. No Ježiš vo svojej výzve pripomína, že etika kresťana sa neriadi sebaláskou. Neriadi sa len zlatým etickým pravidlom, rob iným, čo chceš, aby robili tebe, ale riadi sa bezpodmienečnou milosťou Božou. Táto etika nie je len pre niekoho. Je to prístup k životu, ku ktorému Ježiš napomína všetkých. Teda počúvať o tejto veci potrebujeme aj my. V Evanjeliu podľa Lukáša sme teraz spolu s Ježišom na rovine pri jednej z jeho centrálnych rečí. Pri reči, ktorá zahŕňa princípy života v Božom kráľovstve pre život tu a teraz. Milovať, neposudzovať, nepotupovať, odpúšťať a dávať. Tieto Ježišové etické imperatívy alebo napomenutia pre posvetený život kresťanov majú byť odpovedou človeka na úžasné milosrdenstvo a lásku Božiu, ktorú sme v Pánovi Ježišovi dostali. O tomto milosrdenstve svedčí Evanjelium na každej svojej strane. Láska v milosrdenstve sa prejavuje aj v reflexii toho, ako vnímame iných ľudí. Ako k ním pristupujeme. Ako sa napríklad s nimi porovnávame, čo si o nich myslíme v srdci. Nebezpečné je, keď kresťan, ktorý chce nasledovať Božiu vôľu, zo seba urobí spravodlivého nad ostatných. Keď dostane pocit, že môže súdiť iných, súdiť ich hriechy, súdiť ich život, súdiť ich pohnutky. Isté, do istej miery je to niečo, čo prirodzene robíme. Pozorujeme svet okolo seba a nemôžeme sa ubrániť tomu, aby sme ho nejako posudzovali, hodnotili, usporiadávali. Potrebujeme predsa ľuďom okolo seba a svet porozumieť. Avšak Ježiš varuje pred nebezpečným postojom. Pozíciou, ktorá patrí jemu a v našom prevedení nie je vyjadrením milosrdenstva a lásky. Akokoľvek dobre by sme to už mysleli. V epištole Jakuba v 4. kapitole sa píšu tieto slova. Bratia, neohovárajte sa navzájom. Kto ohovára brata alebo posudzuje brata, ohovára zákon a posudzuje zákon. A ak posudzuje zákon, nie si činiteľom, ale sudcom. Jeden je zákonodárca a sudca, ktorý má moc zachovať a zatratiť. Ale ktože si ty, čo posudzuješ blížneho? Stavať sa do role sudcu nad iným človekom je stavať sa do role, ktorá nám z Božieho pohľadu nepatrí. Kto súdi iného, sám seba odsudzuje. A Pán Boh a pred Pánom Bohom je to vždy odsúdenie. Súd prináleží jedine jemu. My ľudia vidíme často len vonkajšie. Zlomok pravdy, ktorá je skrytá, nedokážeme spravodlivo posúdiť tak, ako dokáže iba Pán Boh.
Ježišov etický imperatív sa netýka svetských súdov. Ježiš nehovorí súdcom na okresných, krajských či najvyšších súdoch, aby nevykonávali svoju prácu. Ježišov imperatív k posvetenému životu, k etickému konaniu podľa Božej milosti a lásky sa vzťahuje na naše vnútorné, osobné, súkromné posudzovanie a potupovanie iných srdcí. Ježiš nás nabáda, aby sme vo viere, ako jeho nasledovníci, žili milosrdenstvom voči ľuďom okolo nás. Nie z pýchou a posudzovaním. Počuli sme z Evanjelia, ako mierou meriace, takou bude namerané aj vám. Sú to známe výroky a známe staré pravdy. Ale skutočne sú to slová hovoriace o Božích princípoch v našom kresťanskom živote. Ježiš kladie v podobenstve o smietke a brvne dve základné otázky, pričom sa obracia k spoločenstvu veriacich ľudí, k cirkvi, ku bratom a sestrám. Prečo vidíš bratovi v zátvorke počujme sestre v oku smietku, keď vo vlastnom oku nevidíš brvnu. Ako môžeš bratovi v zátvorke sestre povedať, brat môj, sestra moja, dovoľ, vyberiem ti smietku, ktorú máš v oku, keď ty nevidíš brvnu vo svojom oku. Prvá otázka smeruje k posudzovaniu ako takému, vôbec ako takému posudzovaniu iných. V našej mysli, v našom srdci. Ako sa opovažuješ, človeče, prekážajú ti nedokonalosti iných a hriechy iných, ale tvoje vlastné nie. Svoje vlastné si nepriznáš, ale jeho áno. Ježiš tak odvádza našu pozornosť od zlyhania iných, predovšetkým k tým našim. A druhá otázka je smerovaná k akcii, k tomu, že nielen si pomyslím, ale vyslovím, vyhrniem si rukávy a idem a riešim. Počkaj, človeče, a čo tvoje vlastné hriechy? Čo tvoje prvno? Prečo si nevyhrnieš rukávy a nevyťahuješ si to? Pri pohľade na veľkosť vlastnej prekážky vlastného brvna v oku je snaha o nápravu brata, ako by až smiešná. Rozdiel medzi smietkou a brvnom je zjavný. A Ježiš tento očividný rozdiel spomína zámerne. Milý človeče, najprv rieš svoje spasenie, najprv rieš svoj bordel, najprv rieš svoje zranenie. Akým obmedzením je brvno v porovnaní so smietkou? Neskutočne väčším. Upustíme od snách napraviť celý svet, napraviť hneď bratov hriech, keď ten vlastný neriešime, keď ten vlastný prehliadame. Ten, kto by chcel nabádať druhého k náprave, sa nachádza v stálom nebezpečenstve, že sám upadne do pokrytectva. Nesúďte a nebudete súdení, nepotupujte a nebudete potupení. Platí, že jedna vec je napomenúť brata či sestru v jeho hriechoch, no iná je ho odsúdiť. Pri napomínaní platí upozornenie, ale ty človeče, čo chceš napomínať, aj na seba hľadať, či je s tebou všetko. Práve milosrdenstvo Božie je spôsobom. A práve milosrdenstvo Božie prejavil Ježiš aj pri žene cudzoložnici, ktorú chceli v Jánovom evanjeliu ukameňovať. Ježiš sa obrátil k zástupu mužov, ktorí ženu obviňovali, a pýta sa ich, kto je z vás bez hriechu, nech prvý hodí kameňom. A písal palicou do piesku. Hovorí sa, že písal
vlastné hriechy. Ukázal im, aký sú, aby spáchali svoje vlastné brvná. Zindení muži sa rozišli a neostal nikto, kto by ženušil kameňovať. Ježiš jej povedal, žena, kde sú? Nikto ťa neodsúdil. Odpovedala, nikto, Pane. Ježiš jej povedal, ani ja ťa neodsudzujem. Choď a odteraz nehreš. Čo to prináša nám, sestri a bratia, ako to napomína nás v našom kresťanskom živote. Sme uprostred vzťahov v rôznych úlohách a povolaniach. A Božie slovo každému z nás v Biblii nastavuje zrkadlo. Zrkadlo, do ktorého je dobré pozrieť skôr. Ako na smietky v očiach iných. Ktorým je lepšie posúdiť vlastný život, ako hneď potupovať a odsudzovať iných za to, čo tiež možno sami nevidia. Pozrime najprv do zrkadla Božieho slova a pýtajme si Pána Boha, aby tie naše brvná pre nás neboli neviditeľné, aby nám ich pomohol vytiahnuť a rany po nich uzdraviť. Kristovou predrahou krvou, preliatou za brvná v našich očiach. Svet okolo nás je rýchly človeka odsúdiť, znemožniť, zosmiešniť. Veľmi taký máme byť aj v cirkvi. Taký máme byť aj my. S Pavlom môžeme povedať, určite nie. Prečo inak Božie slovo v liste Rímskym hovorí, nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premeňte sa obnovením zmýšľania, aby ste vedeli rozoznať, čo je Božia vôľa, čo je dobré, čomu je príjemné, čo je dokonalé. V liste Filipským apoštol Pavol vyzýva nás, cirkev, aby sme uprostred sveta so všetkými jeho neduhmi, zvrátenosťami, nenávisťou a odsudzovaním žiarili ako hviezdy, ktoré osvetujú. Aby sme žiarili iným prístupom, nesúdili a nepotupovali, ale radšej milovali a povzbudzovali. Skôr než začneme nadávať na všetkých a všetko okolo seba, na tie vďačné objekty nášho hnevu, na politikov, susedov, na policajtov, na lekárov, na predávačky, na sestričky, na cudzincov, na hercov, na novinárov, na kohokoľvek. Skôr, ako ich v srdci odsúdime za ich smietky a zlyhania, spomeňme si na Ježišove slova. A či ty nevidíš brvno vo svojom oku? Kto je bez hriechu, nech prvý hodí kameňom. Amen. Modlíme sa. Drahý Ježiši Kriste, Tvoje sväté slovo je pre nás ako zrkadlo. Nie je také zahmlené a nejasné, aké poznali apoštoli v čase, keď písali svoje listy. Ale jasné a zreteľné, pri pohľade, do ktorého sa vidíme, vidíme sa, aký sme skutočne. Ten pohľad nás často bolí. Ten pohľad nás často mrzí. Ten pohľad nás ale i teší, lebo v Tvojom slove vidíme, že nie sme sami. Ale si tu aj Ty, Kriste, Tvoja predrahá krv. Ty, ktorý si sa za nás obetoval, za nás si prišiel, za nás si smrť a trápenie smrti podstúpil, aby sme večný život získali. V posvetení kráčali. Teba, Pane, v Božom kráľovstve oslavovali. Dnes nás nabádaš k tomu, aby sme žiarili v tomto svete ako jasné hviezdy. Nabádaš nás tými etickými napomenutiami.
posvetenému životu. My sme sa nestávali nikdy do role sudcov, ktorá nám nepatrí, do role, ktorá sa stavia nad zákonom. Odsudzuje bratov a sestry, pričom my sami často neriešime naše vlastné problémy a hriechy, naše prvná, naše vlastné rany. Duchu Svätý, pomôž nám tento postoj meniť. Pomôž nám byť lepšími v tom prejavovaní milosrdenstva, tak ako si ukázal aj pri žene cudzoložnici. Svetu, ktorý tak veľmi potrebuje lásku a pokoj. A obzvlášť v časoch napätia, strachu a hrôzy, v týchto dňoch, keď sa mnohí obávame nedalekého konfliktu na Ukrajine a všetkých vecí s tým spojených, keď mnohé rodiny sa boja o svojich blízkych v nemocniciach, o chorých a strápených, Pane, musíme Ti ďakovať. Ďakovať Ti za veľkosť Tvojej milosti, ktorú prejavuješ v životoch svojich milovaných. Za veľkosť Tvojej milosti i v živote Tebe známej sestry, ktorá sa dožíva životného jubilea 80 rokov a z celého srdca Ti ďakuje za každú jednu pomoc. Za Tvoje úžasné vedenie a ruku, ktorá riešila problémy a starosti a nikdy ju nenechala samotnú. Za vieru a istotu, ktorou podopiera, že je život v Kriste. Za spoločenstvo cirkvi, ktorou môže rásť v poznaní Teba. Ďakujem Ti za pokoj, krásu a duševnú pohodu. Za dar Tvojho chrámu. Za Tvoje dobrodenie a milosrdenstvo, ktoré sa jej dostáva a ktoré ani nevie vysloviť. Spolu s ňou Ti ďakujeme za život, zdravie, za jej vlastných rodičov a všetkých blízkych. Ďakujeme Ti s ňou a prosíme Ťa, buď jej oporou naďalej. Dávaj jej zdravie, jej pokojnú starobu a požehnanie na ďalší čas života i večnosť s Tebou, ktoré Ty si dárcom, Ty milostivý Pane. Ďakujeme Ti so všetkými Tebe známymi, ktorí sa k Tebe obracajú s ďakou a chválou. Prosíme Ťa ešte o rodinu, ktorá sa lúčila so svojím manželom a otcom, starým prastarým otcom Pavlom. Náhle ich opustil, nemohli byť ani s ním v tých posledných chvíľach pre chorobu, ktorá tak mnohých dnes trápi. Ale ďakujem Ti za život, lásku a my spolu s nimi. A pre nich vyprosujeme Tvoje hojné požehnanie, pokoj a utíšenie do týchto dní. Amen. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. Neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky vekov. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, jej teraz, vždycky i na veky vekov. Amen. Sestri a bratia, cirkevnom zbore sme sa v piatok lúčili s Pavlom Jarotom vo veku 77 rokov pri pohrebnej rozlúčke v Handlove. S oznamom máme nasledujúce, kde biblické štúdium v stredu o 16. a v štvrtok o 16. v kostoľanom stredu, tu v kostole. Pokračujeme
Daniel. A v nedeľu nás čakajú posledné služby Božie, posledná nedeľa pred pôstom, pred tým pôstnym obdobím, do ktorého chceme spolu vstúpiť potom v prvú pôstnu nedeľu so spovedou a večerou Pánovou. Cirkevný zbor prijal nasledujúce milodary, bohuznáma sestra pri príležitosti životného jubilea s ďakou za pomoc a Božie vedenie s prosbou za ďalšie požehnanie venovala milodár 50 eur. Bohuznámy brat venoval s ďaký Pánu Bohu milodár 70 eur a rodina Jarotová pri pohrebnej rozlúčke venovala milodár 30 eur. Pán Boh, nech je vaše dary vynahradí svojim požehnaním. Povstaňte, príjmite požehnanie. Boh nám je útočiskom a silou, pomocou v súžení vždy osvedčenou. Preto sa nebojíme, keby sa aj prevrátila zem a vrchy klátili. Nech hučia, nech sa penie vody, nech sa zatrasú vrchy jeho vzdutím. Hospodin mocnosti je s nami, hradom prepevným je nám Boh ako Boh. Amen. Vypočuj naše prosby a podľa svojej domy